Nebojte sa. Koľko maratoncov bolo prvýkrát na štarte? 8. A iba 7 dobehli. Keď sme prišli k maratónu, dobehlo do cieľa 400 ľudí. V Lani 17 000. Tá krivka rastu je úžasná. Tak dve veci sú rovnaké všade. Trať, dĺžka a pravidlá. A potom zbytok je rôzny. To je, ako keď cestujeme po svete a spoznávame kultúry. V Bratislave, keď je maratón, tak to mesto sa vyľudní a všetci sa snažia z toho mesta obísť. Ale väčšina Košťanov je pravdepodobne na trati a fandí tým svojim favoritom. Koľko príbehov vybehne na tú cestu a každý príde povzbudiť ten správny príbeh. Za tie roky sa toho veľa menilo v tej spoločnosti. Aj v tej globálnej, aj na tom Slovensku, ale ten maratón si beží to svoje tempo a to je super.